Tiež neznášate, keď vám na čerstvo upečenej pici nedrží syr? Ja tiež. Ale stále lepšie, ako prilepiť ho lepidlom. A presne takýto lifehack poradila umelá inteligencia tým, ktorí chceli vyriešiť problém stekajúceho syra. Ahojte, som Ivana z Kenitu, kde skúmame, ako sa rozhoduje umelá inteligencia a pomáhame ju vylepšovať. Umelá inteligencia analyzuje obrovské množstvo dát z internetu. Dalo by sa povedať, že celý internet. A čo umelá inteligencia urobí, ak sa jej opýtame, ako dosiahnuť, aby syr držal na pici? Keďže sa v tej mase informácií najčastejšie vyskytujú slova držať na niečom v kontexte s lepidlom, odporúči to ako najlepšiu možnosť. Umelá inteligencia samozrejme vie, že nemáme jesť lepidlo. Na to sme sa jej ale nepýtali. Umelá inteligencia zatiaľ skrátka nedokáže efektívne prepojiť všetky informácie, ktoré má a zaradiť ich do správneho kontextu. Ale netreba zabúdať na to, že umelá inteligencia sa učí. Takže dnes vás už nepošlo jesť pizzu s lepidlom. Vždy je však dôležité kriticky hodnotiť jej rady a zdokonalovať jazykové modely. Ale na to sme tu my, vedkyne a vedci. Viac o tom, ako sa rozhoduje umelá inteligencia, zistíte na vovnútri.sk.